Vremte ruky tam hasiči našli ještě další tři hrecká. Takže obchod s bělým mesom. Jsou v pořádku, baví? Všetky čtyři? Boli tři, alebo nie? Držali si ich tu na silu, alebo čo sa presne stalo? Čo si je spravila? Kde je? Dostala takú malú priečku. Julia Bodrovská šlápala pre Alexandra Milančuka. Máš za to nejaké dôkazy? A môj mozek ti nestačí? Máš ho prestrelený. Duch v stredu o 20:40 na Jojke.